Účinky fastingu na telo. V prvom rade je mi úplne jasné, že sa nachádzame v spoločnosti, kde sa na všetko trápenie odporúča čarovné papaj. Každá jedna príležitosť musí byť spojená s preplnením brucha. A to nejdem hovoriť o návšteve starej mamy. Každý rýchlo pečený osobný tréner za mierny poplatok bez problémov vypluje stravovací plán aspoň s 5 jedlami denne. V časopise o fitness sa dočítaš, že tvoje proteínový shake by si mal mať po ruke neustále. Potréningová dávka rýchlych sacharidov je zaručený trik na dosiahnutie akýchkoľvek cieľov a doktori na všetko predpíšu nejakú tú mňamku, ktorá pomerne efektívne prekryje symptómy niečoho, čo riešiť predsa netreba. Ak ste zvedaví, či je aj lepší spôsob, skúste sa na to pozrieť tak, že naše telo nebolo evolučne prispôsobené na prijímanie potravy každú chvíľu, ako je to dnes. Aj nenápadné snekovanie v priebehu dňa veľmi negatívne ovplyvňuje celkový balans nášho organizmu. Ak sa naučíme, čo a prečo sa v našom tele odohráva, vieme tieto procesy veľmi efektívne využívať k dosiahnutiu často až prekvapivo pozitívnych zmien. Poďme sa teda spoločne pozrieť na základy toho, čo sa začne odohrávať v prvých 3 dňoch fastovania. Pôst spúšťa vyplavovanie jedinečných proteínov v tele, ktoré sú spojené so zlepšenou funkciou mozgu a lepším prežitím rôznych častí tela. Tieto proteíny sa vyvinuli v priebehu času, aby sa prispôsobili obdobiam hladu. Rastový hormón, ktorý pomáha proti starnutiu a prispieva k zvýšenému spaľovaniu tukov, sa výrazne zvyšuje asi 12 hodín po začatí pôstu. Je tiež zapojený do hojenia kĺbov a syntézy bielkovín. Pôst môže prirodzene zvýšiť hladiny rastového hormónu, podobne ako cvičenie. Kombinácia oboch pomáha dosiahnuť vyššie hladiny hormónu. Autofágia, proces, pri ktorom telo recykluje staré a poškodené proteíny a mikróby, sa začína približne po 18 hodinách pôstu. Autofágia pomáha čistiť tieto proteíny a premieňať ich na nové aminokyseliny. Autofágia tiež zohráva úlohu pri odstraňovaní amyloidových plakov, typu proteínu, ktorý sa môže hromadiť v mozgu a iných častiach tela. Začína čistiť bunkové proteíny, ktoré už nie sú funkčné, čím obnovuje poškodené tkanivo. Pôst trvajúci približne 24 hodín alebo dlhšie vedie k vyčerpaniu zásob glykogénu v pečeni, čo vedie k zvýšenému využívaniu ketónov ako alternatívneho zdroja paliva. To je obzvlášť prospešné pre jedincov so zatukovanou pečeňou, pretože telo začne využívať uložený tuk na energiu. Výhody ketózy a autofágie. Keď telo vstúpi do ketózy, začne používať ketóny ako nadradený zdroj paliva, čo vedie k rôznym pozitívnym účinkom. Ketóny potlačujú chuť do jedla, znižujú hlad. Ketóny majú antioxidačné vlastnosti, čo pomáha budovať antioxidačnú rezervu tela. Ketóny dodávajú telu viac kyslíka, čím zlepšujú účinnosť. Záťaž štítnej žľazy sa znižuje, pretože ketóny sú efektívnejším zdrojom paliva ako glukóza. Celkový zápal v tele sa výrazne zníži približne 24 hodín po vstupe do ketózy. Pridanie vitamínu D môže ešte viac urýchliť redukciu zápalu. Podporuje sa hojenie čriev vďaka zníženému zaťaženiu žlčníka a pankreasu, čo umožňuje črevu odpočívať. Prítomnosť ketónov prospieva kardiovaskulárnej a mozgovej funkcii. Zvyšuje sa BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, ktorý pomáha pri tvorbe nových mozgových buniek. Svalový proteín sa počas ketózy chráni vďaka určitým génom a procesom, takže legenda o tom, ako prídeš o všetky svaly, nie je pravdivá. Autofágia podporuje využívanie poškodených proteínov a zároveň vytvára nové proteíny. Telo sa stáva efektívnejším a na svoju činnosť potrebuje menej výživy. Autofágia odstraňuje z tela mikróby, huby, plesne a kvasinky.
Telo produkuje oxidanty, ako je peroxid vodíka, na zabíjanie mikróbov. Zároveň produkuje antioxidanty na ochranu pred oxidáciou. Výhody a odporúčania fastovania. Pôst udržuje rovnováhu antioxidantov v tele, čím bráni oxidačnému stresu a podporuje hojenie. Pôst, trvajúci 48 hodín, stimuluje nediferencované kmeňové bunky, čo vedie k väčšiemu hojeniu, oprave a protistarnúcim účinkom. Pôst, trvajúci 72 hodín alebo dlhšie ďalej, zvyšuje stimuláciu kmeňových buniek, posilňuje imunitnú funkciu, znižuje riziko rakoviny a podporuje lepšie celkové zdravie. Odporúča sa pravidelne začať s prerušovaným pôstom, 18 hodín pôstu so 6-hodinovým oknom na jedlo. Postupné predlžovanie období pôstu a zapracovanie pravidelného dlhodobého pôstu môže priniesť ďalšie zdravotné výhody. Pôst môže zlepšiť funkciu imunitného systému, vzhľad pokožky, mozgové bunky, funkciu srdca a zdravie čriev. Pôst zvyšuje odolnosť tela voči stresu a chemikáliám, čo je prospešné aj pre jedincov podstupujúcich chemoterapiu. Počas pôstu je dôležité užívať esenciálne minerály, vitamíny B a sol, aby ste predišli nedostatkom živín. Odporúča sa vykonávať pôst postupne, aby ste sa vyhli vedľajším účinkom, ako je závrat. Ak chcete získať viac vedomostí o vytváraní zdravého tela, prihlás sa na odber, aby sme mohli tvoriť ďalšie náučné videá. Ďakujeme.